Predstavte si svet, kde sa na chvíľu spomalí čas, kde znie smiech, farby sú živšie a príroda je bližšie, než si myslíte. My sme Arakovo. S láskou privážame exotické papagáje tam, kde túžia po zábave a smiechu. Rodinné dni, festivaly, podujatia po celom Slovensku aj v Česku zaplňajú davy ľudí, ktorí si spoločne užívajú túto výnimočnú atrakciu. Papagáje ako Ari, Kakadu a majestátne zoborožce si môžete pozrieť blízka, krmiť priamo z ruky, rozprávať sa s nimi či odfotiť a tak si zachovať tento zážitok navždy, nielen ako spomienku. Program je pre všetky vekové kategórie. Je vedený pokojne, bezpečne a s rešpektom k prírode. Každé podujatie prispôsobujeme miestu, charakteru podujatia, už či v interiéri alebo v exteriéri. Arakovo to sú chvíle exotiky, radosti a prírody, ktoré zostávajú navždy v srdci.